Budíček, pan doktor, vstáváme. Moje springy. Springy, jaká springy? No tak, musíte vstát. Dobré, mami, ještě 5 minut. Já vám dám takovou mami. Volda. Ježišmarja. Už to more. Výborné, výborné. Tak sa pripravte, osúšte sa. Vezu vás sem pacienta, dobre? Šup, šup. No šup, šup, poďme. Čo má, Chlapec 16 rokov, má početné povrchové a niekoľko hlbokých rezných poranení na predlaktiach, k tomu popaleniny. Dostal 80 mg tramadolu a bolu sekutu. Strašne to bolí. Čo si si to urobil? Matka počula z jeho izby strašný hluk a krík a keď prišla, všade bol zničený nábytok. Chalaň hral nejakú hru a od hnevu rozbil celý monitor. To ten hajzol s perou, to on za to môže. S perou? Hej! A to akú hru si hral? Ale to je teraz jedno, nie? Áno. Balika, ano. Budem potrebovať RTG. Odneste ho na malú operačku. Ja sa na ňo zatiaľ pozriem. A zavolajte mi Ota Kleina. Ota, ale ten je vo Viedni. Pre mňa, za mňa, nech je aj na Jupiteri. Potrebujem ho tu, tak nech je tu. Dobre, urobím, čo sa dá. Ja už nemám v popise práce. Kde sa tá ženská poflakuje? Balika. No? Počula si, ten mladý kričal, že za to môže nejaký sperov. No a? No a sperov, tuším, znamená po anglicky vrabec. Ako doktor Vrabec? Oto, ahoj, nevyrušujem? Ja viem, vyrušujem, nevadí. Potrebujeme ťa tu rýchlo.